deň prešiel ako voda, kúzla a triky sú dnes móda. Mário, začni, ukáž, popíš, ako to ty všetko robíš. Prichádza Kúzelník Mário! Je to? Vítaj, kúzelník Mário, vítaj! Nebudeme nič zdržovať, vyber si dve mysliteľky. Ivko, vyber dve mysliteľky. Áno, sa hlásia. Do kutíka mysliteľov vysvetli rýchlo úlohu. Aspoň sa spýtam, ako sa volajú. Ako sa voláte, babi? Zuzka. A? Lenka. Výborne. Vašou úlohou je dať na každú túto jednu čiarku jednu zápalku a potom vznikne prasiatko, ktoré sa pozerá dopredu, dve zápalky musíte preložiť a prasia sa bude pozerať dozadu. Áno, pochopili ste úlohu? Výborne, takže zoberte si zápalky a utekajte do kutíka mysliteľov. A tu máte fixku ešte, keby ste potrebovali. A aké kúzlo si ukážeme teraz? Dnes veľmi špeciálne telepatické kúzlo. Sem s ním. Telepatické kúzlo, v ktorom mi príde pomôcť môj kamarát Šašo Bimbo. Šašo Bimbo, tak privítame Šaša Bimba. Ahoj, Šašo Bimbo. Ja vítam Šaša Bimba. Šašo Bimbo. Servus, čau. Ahoj. Servus. Nebudeme zdržiavať, dobre? Nie, nezdržujte, fakt nezdržujte. Pozor, začína sa kúzo, dávajte dobrý pozor. Mne teraz Šašo Bimbo priviaže oči touto šatkou. Sadnem si na stoličku. Šašo Bimbo, šatka. Šašo Bimbo, šatka. Šatku. Toto kúzlo sa volá hádaj, aký predmet drží v ruke Šašo Bimbo. Šašo, povedz, čo je ďalej. Ďalej, čo je? Hneď vám prezradím. Teraz musím rozprávať tak tajúplne, lebo som kúzelník. Ja mám kúzelnícku školu a potrebujem jednu asistentku. Jednu asistentku, doktorku Zorku Horku. Rýchlo. Poďme, prosím ťa pekne. Poď sem. A ty ešte budeš duplicitovať túto šatku a chytíš kúzelníkovi Máriovi takto oči. Takto mu chyť oči a ja sa ti pýtam, médium, kúzelný Mário, vidíš niečo? Nevidím nič. Nevidíš nič? Výborne, v poriadku. Ja vás poprosím, máte pri sebe nejaké predmety? Zdvihnite ich rýchlo, na hlavu predmety. A ja si vyberím jeden predmet a kúzelník Mário bude hádať, aký predmet držíme v ruke. Zoberieme si tento predmet. Prosím ťa pekne, poď sem, takto. Držíme tento predmet, ukážeme pekne do kamery, aby sme vedeli, aký predmet to je. Hej, je to... A ja sa pýtam v tejto chvíli, my to chytíme spolu takto, aby to nevidel. Obidvomi rukami držíme, hej, nevidí. Kúzelník Mário, držíme v ruke prsteň. Nie. Kúzelník Mário, držíme v ruke zlatú náušnicu. Nie. Kúzelník Mário, držíme v ruke peňaženku. Áno. Ukážeme a bravo, veľký potlesk pre kúzelníka Mária. Nech sa páči a my ešte rýchlo, kto má predmety, rýchlo. Prosím ťa pekne, poďte, rýchlo a presunieme sa na druhú stranu, ale potom musí lietať, lebo máme na to veľmi málo času. A kúzelník Mário je úplne hotový, on sa musí veľmi sústrediť, takže v tejto chvíli zdvihneme takto nad hlavy, ukážeme každému, čo držíme v ruke, hej, schováme to takto do dlaní, takto zakrýme obidve ruky, chyť ma, pevne ma drž, stisni ma, úplne, zacer zuby, výborne, sústredíme sa. Kúzelník Mário, držíme v ruke rušeň. Nie. Kúzelník Mário, držíme v ruke pravítko. Nie. Kúzelník Mário, držíme v ruke hrebeň. Nie. Kúzelník Mário, držíme v ruke zlatú peňaženku. Nie. Kúzelník Mário, držíme v ruke kľúče. Áno. Ukážeme obrovský potlesk. Tak to bolo jedno z ďalších kúskov kúzelníka Mária. A kúzelník Mário. Niekedy neskôr si prezradíme, kúzelník Mário, ako si to robil, ale teraz musíme zavolať mysliteľky z kutíka mysliteľov. Mysliteľky, poďte k nám. Predvedte, čo ste vymysleli. Potlesk pre mysliteľov. Ako ste premiestnili tie zápalky, na čo ste prišli, ktoré sa premiestnia? Ktoré dve sa mali premiestniť. Poďte sem, dievčatá, ku mne. Ktoré dve zápalky sa mali premiestniť? Táto. Áno. A sem. Áno. Táto sa mala
Nie, to nie je správne riešenie. Správne riešenie je tieto dve, aby sa prasiatko pozeralo dozadu. Ale to nič sa nedeje. My sa teraz všetci štyria, môžete si sadnúť, dievčence, ešte dostanete od kúzelníka Mária fotografie, ktoré sú medzi zberateľmi veľmi cenené, tie tu na vás počkajú a my sa rozlúčime našou O týždeň v nedeľu v tento čas. Mário s kúzlami navštívi nás. Ivan s Myšom sa čudujú. Ako tie kúzla fungujú.